Aký zvuk si z Afganistanu zapamätal najviac? Siréna. Na sirénu raketového útoku sa nikdy nezabúda. Táto siréna štartovala ďalšie myšlienky, ktoré boli: letí raketa, preletí, nepreletí, trafí nás, netrafí nás, vybuchne, nevybuchne, a všetko toto sa ti začalo v sekundách prehrávať hlavou, ale každý, kto zažil túto sirénu, tak pochybujem, že niekto na ňu v živote niekedy zabudne. Volám sa Martin Bielik. Slúžil som 8 rokov v ozbrojených silách Slovenskej republiky. Mám za sebou 10-mesačnú misiu v Afganistane. Prešiel som výberom ku špeciálnym silám. Dnes vediem stavebnú firmu vo Švédsku a na Slovensku. Mám tu pred sebou zo pár otázok, ktoré idem zodpovedať, tak poďme na to. Aký bol posledný rozhovor predtým, než si nastúpil na lietadlo do Afganistanu? Ten moment si pamätám veľmi presne, ako sme stáli pred budovou letiska a pristalo lietadlo, otvorili sa na ňom dvere a začali sme pomaly nastupovať. Kolega stal vedľa mňa a začali sme sa rozprávať, že pamätáš si, ako sme sa o tom bavili v aute po ceste, keď sme išli na výcvik, keď sme išli na lež, keď sme sa na toto pripravovali. Tak teraz už nastal ten deň, kedy nastúpime do lietadla a už to ideme celé zažiť, na čo sme sa niekoľko mesiacov pripravovali. A určite nás čaká veľká životná výzva. Čo si zbalil do batoha, čo nebolo na zozname? Pamätám si, že sme mali, myslím, 3 batožiny. V jednej batožine si mal vestu, v jednej batožine si mal oblečenie, výbavu, výstroj, ktorú si používal, a v tej tretej batožine si mal civilné alebo osobné veci. Bola tam či už osobná hygiena, či už tam boli veci na voľný čas, tepláky, nejaké trička, nejaké bežné veci. Ale jednu zo špeciálnych vecí, čo som si zobral, bola kľúčenka, ktorú som dostal od rodiny, ktorú mi povedali, že ju chcú naspäť, aby som im ju priniesol. Ako vyzeralo prvé ráno v Afganistane? Veľa ľudí by si myslelo, že zoberieš zbraň a bežíš niekde do boja utekať a bojuješ. Ale nie, tak to nevyzeralo prvé ráno. Ak to tak nazvem, že aj ráno, lebo celú noc si nespal, celú noc si rozmýšľal nad tým, čo ťa čaká, čo bude, že už naozaj si v inom prostredí, bol si vo veľkom stane, kde bolo desiatky ľudí okolo teba. Myslím, že ten stan mal kapacitu až 200 ľudí. Samé poschodové postele, jedna vedľa druhej. Nemal si tam žiadne súkromie. Všade boli nejaké veci, nejaké zbranie, všade boli osobné predmety, batožina. Takže ráno to ani nebolo a v noci si poriadne nespal, pretože aj v noci tam bolo extrémne teplo a v kuse si sa budil. Tak ráno, keď sme sa zobudili, mali sme nejakú rannú hygienu, raňajky, nástup. A išli sme sa vtedy do kempu zaučiť na určité pozície, na ktorých sme mali potom ďalej slúžiť. Starší kolegovia nám odovzdali funkcie, ukazovali nám, ako to tam funguje. Mali sme rôzne školenia, čo nás čaká, taktiež bezpečnostné predstavenia, aby sme proste vedeli dodržiavať pravidlá, zásady, správania sa, chodu v základni. Čo si predstavoval, že tam zažiješ a čo z toho sa naozaj stalo? Tak predstavoval som si, že zažijem tú krajinu zmietanú vojnou a kde je extrémna horúčava, pretože vedel som už od kolegov predtým, ktorí tam už aj boli, alebo ešte súčasne sa nachádzali, s ktorými som bol v kontakte, že čo ma tam aspoň ako tak čaká. Aj keď na to sa naozaj nedokážeš pripraviť, žiadno, aj keď sa snažíš pripraviť na 100%, vždy tá realita ťa zaskočí. A určite, keď sa zamyslím, že čo sa naozaj stalo, tak boli raketové útoky, ktoré sme tam mali takmer na dennej báze. A každý jeden raketový útok bola otázka: prežijem, neprežijem, trafí ma raketa, netrafí, preletí. Vždy to bolo. Aké jedlo si jedol najčastejšie, čo by ľudia neverili? Ľudia by si asi mysleli, že čo sme si ulovili, alebo nejaké suché rožky, ale tak to vôbec nie je. Jedálne sú tam veľmi dobre vybavené, čo sa týka rôzne druhy mäsa, rôzne druhy zemiakov, rýža, všetko je na milión spôsobov, či na nejakú indický štýl, či na nejakú čínsku kuchyňu, americkú kuchyňu, dokonca hamburgery sme mávali 2-krát v týždni v jedálni. Takže jedlo sme mali veľmi dobré, pretože v tej základni boli desiatky tisíc ľudí a ty nechceš mať desiatky tisíc ľudí, aby boli hladní alebo nemali aspoň túto základnú vec, ktorá je strava, kvalitnú, a aby boli tí ľudia potom ešte nervóznejší, čo už dosť majú psychický tlak
na to, že sú na mieste, kde sú a ešte aj byť hladný pri tom, myslím si, že by to nikomu na psychike nepomohlo. Spomenieš si na konkrétneho človeka z misie? Tak toto určite. Pamätám si presne jedného mariňáka, alebo z nejakých špeciálnych síl amerických bol. Býval hneď vedľa nás. Ten človek vyzeral, že nemal na sebe ani gram tuku, z neho išiel brutálny rešpekt. Keď sme ho stretli na chodbe, tak si hovoríme, že ty kokos, tak tento človek je brutálne vymakaný a už sršal z neho strach, keď sme ho stretli. Pamätám si, keď som išiel do fitka, ja som vošiel vtedy do fitka a on už bežal na páse so záťažovou vestou. On mal vtedy, teda nie som si istý, čo bola záťažová vesta alebo nepriestrelná vesta. Ja som vošiel do fitka a tak som sa pozrel doprava a videl som ho tam bežať na tom páse. On bežal celý čas a ja keď som odchádzal z fitka po mojom tréningu, povedzme, že 1,5 hodiny som tam bol, tak on stále bežal na tom páse po tej 1,5 hodiny a potom išiel asi naspäť na barák alebo niekde, ale proste na takéhoto človeka sa nezabúda, z neho išla brutálna autorita, brutálny rešpekt. Vždy, keď sme ho stretli, tak s týmto človekom by si nechcel mať problémy. Veľakrát, keď sme s kolegom ležali na izbe a hovorili sme si, že čo keď teraz niekto vbehne tu do tejto budovy a začne tu nejaký útok, tak sme si povedali, že my sa nemusíme ničoho obávať, lebo tu máme takéhoto suseda, že nestihneme vyjsť ani na chodbu. To reálny prvý kontakt s lokálnym Afgáncom. Môj prvý kontakt si pamätám veľmi dobre a bol to na bráne, kde bola naša úloha byť v prvom kontakte s lokálnymi ľuďmi, ktoré bolo aj najnebezpečnejšie, pretože bol to úplne ten prvý kontakt, do ktorého sme sa dostávali s domácimi. A hrozilo nám tam napríklad, že bude mať na sebe nejakú vestu alebo nejaké výbušniny a z diaľky ho niekto odpálí. Takže toto miesto bolo veľmi nebezpečné. A my sme tam mali za úlohu toho človeka skontrolovať, prehľadať, aby mohol vstúpiť do kempu, kde potom následne si ho už vyzdvihli rôzni kontraktori, ktorí im zadávali úlohy, ktoré tam oni vykonávali, ako napríklad upratovanie alebo čistenie nejakých priestorov. Tieto veci boli v ich režii, takže my sme sa vtedy dostávali do prvého kontaktu, kedy sme týchto ľudí museli poctivo skontrolovať, pretože na nás, na našej robote záležalo, či sa dostane donútra niekto nebezpečný alebo nie. Vo filmoch sú vojaci stále v akcii. Ako reálne vyzeral tvoj bežný deň? Ráno sme sa zobudili, išli sme rannú hygienu, potom na raňajky. Z raňajok, pokiaľ si išiel niekde do služby, tak si zbalil veci, zbalil si všetko, čo ti bolo treba do služby a odchádzalo sa vystriedať ďalšiu službu a plnil si už úlohy podľa pozície, na akej si bol, alebo čo tá daná služba, daná pozícia vyžadovala. A večer si skončil. Ak si mal náročný deň, niekde keď si mal 12 hodín na sebe nepriestrelnú vestu, bolo tam na slnku 60-65 stupňov, tak večer si už nemal na nič náladu ani. Ale pokiaľ si mal jednoduchšiu službu niekde, tak si ešte večer išiel na večeru, do fitka, zacvičiť si išiel, prípadne zabehať niekde. Alebo mali sme tam vlastne aj boardwalk, to volali. Tam bolo futbalové ihrisko, bolo tam nejaké hokejbalové ihrisko, takže nejaké aktivity tam, prípadne nejaký telefonát s rodinou domov a spať a ďalší deň. Pokiaľ si ten deň nemal žiadnu službu, bol si stále iba v pohotovosti, ako keby väčšinou všetci chodili do fitka, cvičili alebo behali, alebo mali sme nejaké aj také zábavné miestnosti, kde bol napríklad biliard, ping-pong alebo spoločenské nejaké hry sme tam hrali, nejaké aktivity sme tam mali. Takže tomuto sme sa venovali. Stalo sa ti tam niečo s lokálnym dieťaťom alebo rodinou, na čo dodnes myslíš, pamätáš? Nezabudnem, keď som mal službu na veži a dohliadal som vtedy na bezpečnosť tej veže a v diaľke som sa pozeral ďalekohľadom a videl som tam rozbitú, zničenú bytovku. Naozaj vybité okná, rozbité múry, v hroznom stave bola tá bytovka a pred tou bytovkou sa hrali deti. Myslím, že hrali tam futbal, alebo kopali si len loptu, naháňali sa tam a hrali sa. A keď som vtedy videl cez ten ďalekohľad tie deti, ktoré tam boli špinavé, hladné, neviem čo ešte, a hrali sa ten futbal, alebo hrali sa medzi sebou, tak som videl, že tie deti boli šťastné. Ako málo chýbalo tým deťom ku šťastiu, nepotrebovali značkové oblečenie, nepotrebovali nový iPhone, nič z tohoto nepotrebovali. Im stačilo v ten deň sa zahrať, v ten deň prežiť, aj ten druhý deň. A na konci dňa možno, že tie deti boli šťastnejšie
ako tie deti, ktoré sa stresujú, lebo chcú nový telefón, alebo sa im niekto iný posmieva, že nemajú značkové topánky alebo značkové oblečenie. Hovorí sa, že na výbere ťa zlomia psychicky. Čo robia inštruktori konkrétne? Hlavne je to o fyzičke a o psychike, ale najviac to je o psychike, pretože fyzičku natrenuješ, ale psychiku veľmi, veľmi ťažko natrenuješ. Preto je ten tlak hlavne psychický. Neustále dostávaš úlohy, ktoré vieš, že asi nesplníš, za ktoré budeš potrestaný ty alebo tvoj tím a to ťa aj učí držať spolu ako tím a že za každú tvoju chybu zaplatia aj ostatní a vtedy sa cítiš nepríjemne alebo nechceš, aby trpeli kvôli tvojej nejakej chybe ostatní. Takže hlavne takýto psychický tlak je vyvíjaný non-stop na človeka. Ľudia sa tam vzdávajú, ako to vyzerá. Keď sa už niekto rozhodne vzdať, že už nevládze, nechce ďalej pokračovať, na silu ho tam nikto nedrží. Dostane povedzme 5 minút sám so sebou, so svojimi myšlienkami, nech si ich utrasie, nech si premyslí, či naozaj chce skončiť, alebo bude pokračovať, či naozaj je tak na pokraji síl, že už ďalej nevládze, či už mentálne alebo fyzicky. Potom dôjde k rozhovoru s inštruktorom a ak naozaj inštruktor vyhodnotí a on bude stále o tom presvedčený, že chce skončiť, tak skončí. Zoberú ho vedľa bokom mimo od ostatných a následne je tam zvon, odzvoní na ten zvon a tým pádom pre neho výber končí. Strávi potom nejaký čas sám niekde v miestnosti a potom sa vracia naspäť na svoj útvar, z ktorého prišiel. Ľutuješ niekedy, že si to odmietol? Niekedy ma to napadne, že čo som v živote mohol spraviť, nemohol, ale myslím si, že všetko v živote je tak, ako má byť. A určite to, že som to odmietol, mi niečo dalo do života, alebo ma to niekde dostalo, ale akým smerom, to nie je na mne, aby som to ja súdil. Takže neľutujem, keď urobím nejaké rozhodnutie, ho urobím v ten moment s tým, že som o tom rozhodnutí presvedčený a nebudem to ľutovať do budúcna. Čo by si mladým ľuďom, ktorí chcú byť vojakmi, povedal? Určite, ak to chcete, tak si choďte za svojím snom, za svojím cieľom. Ak ste sa ako deti hrali niekde na ihrisku a snívali ste o tom, že raz budete naozaj vojaci, naozaj si oblečiete tú uniformu, tak nenechajte sa odradiť okolím. Choďte, vyskúšajte si na vlastnej koži a nepočúvajte ostatných ľudí o tom, ako sa vás snažia odradiť, pretože je to váš cieľ, vaša vízia a vy sami viete najlepšie zhodnotiť, či je to pre vás, alebo to pre vás nie je. A ak to vyskúšate a nie je to pre vás, tak minimálne máte skúsenosť, zážitok, ktorý vám už nikdy nikto nezoberie.